KLMWR sú prvé slovenské kevlarové džínsy, ktoré majú štýl. Všetci jazdíme na motorkách a zistili sme, že neexistujú rifle, ktoré aj dobre vyzerajú a aj ma ochránia. Keď idem po meste na motorke napríklad na meeting, tak chcem vyzerať dobre, aj keď dosadnem z tej motorky. Vyrábame ich z kvalitného 13,5 uncového raw denimu a takmer nezničiteľného kevlaru, ktorý dnes bežne používajú na svoju ochranu napríklad hasiči alebo vojaci. Produkty vymýšľame spoločne. Michal rieši konštrukciu detailu a výrobu, Juraj má na starosti marketing, ja exekutívu komunikácie a Miro zodpovedá za chod firmy z hľadiska legislatívy a financií. Prečo by sme mali vyhrať? Robíme produkt, ktorý sme sami hľadali a nenašli. A veríme v kvalitu slovenskej výroby. Tento segment bude ďalej rásť a na trhu neexistuje žiaden podobný dostupný produkt. Motorky dnes už nie sú iba spálené gumy a baby v bikinách, ale stávajú sa naozaj súčasťou mestskej kultúry.